Pán Bielik, vedeli by ste sa nám predstaviť? Volám sa Jozef Bielik, ale všetci ma volajú Detko Jožko. Z čoho vznikla táto prezývka? Vznikla z toho, že si užívam, teraz jak som na dôchodku, tak som trojnásobný šťastný detko a chcel by som, aby to pokračovalo, aby mal možnosť každý, aj ten, kto nemá vnúčatka, tak aby mali možnosť vytvoriť si rodinu. Jednoducho ten projekt je o spájaní. K projektu sa dostaneme, ale čomu ste sa vy vlastne celý život profesíne venovali? Posledných 20 rokov som riešil digitálny marketing v medzinárodnej firme. Získal som ocenenia v Ríme, v New Yorku, Johannesburgu, Havane. V Ríme, už si nemusím ani nič dokazovať. Jednoducho, v peniaze nie sú všetko, ale dôležité je zažiť ľudskosť, porozumenie a lásku a to tvorí rodina. Kto vám pomáhal s dnešným outfitom? Nikto, výpredaj. Poďme viac k tomu projektu. Čo vás inšpirovalo k založeniu niečoho takéhoto? Vlastne ma inšpirovalo to, že keď ja s tými mojimi tromi vnúčatkami chodím na prechádzku, na ihriska a tak ďalej, venujem sa im maximálne, tak a som šťastný, tak vidím vo svojom okolí aj niektorých ľudí, ktorí sú osamelí a nemajú tú možnosť ísť napríklad aj na tú prechádzku s tými deťmi. Tak preto som prišiel s takou myšlienkou a s takým nápadom, ktorý vlastne umožní prežívať to, čo prežívam ja, každému jednému, kto to bude chcieť. Preto potrebujem investorov, lebo na začiatku tie technické veci to sám neviem vytvoriť. A keby mi v tom pomohli, tak keď to sklbíme a dáme to dokopy, tak to splní ten cieľ a vlastne to bude o spájaní a o rodine. Cíti z vás veľa energie, čo by ste možno odkázali aj ostatným dôchodcom, ktorí už sú v tom dôchodkovom veku? Nech si každý ide za svojím snom. Išiel som si aj ja a splnil sa mi. A teraz žijem vlastne najkrajšie obdobie v mojom živote. Čo na tento váš biznis nápad hovorí vaše okolie, vaša rodina? No, moja manželka nebola moc nadšená, lebo vedela, ja som celý život workaholik. A zase vedela, že keď sa do niečoho dám, takže že budem zase len pracovať. Ale teraz už keď pôjdem do toho, tak to bude s takým systémom, že v prvom rade bude rodina, vnúčatka a potom samozrejme aj ten biznis. Že už si to budem vedieť tak rozčleniť. Jasné. S akými očakávaniami idete do tejto show? Tak s rešpektom. Predsa sú to levy. Neviem, aký budú mať na to názor, ale koniec koncom nech to dopadne akokoľvek, nie je o život. Čo vám dodalo možno odvahu prihlásiť sa? No, surfoval som si sem tam na internete a tam som našiel vlastne výzvu, že v dôchodci nech sa prihlásia, ak majú nejakú myšlienku a tak ďalej. A to ma vlastne priviedlo k tomu, že keď sa maximálne teraz venujem tým deťom, tým vnúčencom a sila tej rodiny, tá pohoda, kľud, vnútorné uspokojenie a keď to prežívam ja, tak by som chcel, aby to mal možnosť prežiť aj každý iný. Na čo konkrétne by ste využili získané peniažky? Peniažky budú potrebné na vytvorenie technických vecí, čo sa týka vytvorenie portálu. Už potom marketing a v také veci, to už viem si odkaučovať, viem spolupracovať, viem, ako by sme to mohli riešiť, lebo s tým mám dlhoročné skúsenosti.